Je prvý škôlkový deň. Stávajte, detičky. No dobré ránko sa praje, Románko. Fí, to je ráno, mamina si ide oddychnúť. Počkaj, nie, tu nemáš soplík, to je len vodička z nosa, nie si chorý, neboj. Pekne, pyžámko, dole, hneď som tu, mamina. No ten ti je načisto chorý, usoplený. Ja ho idem dať. Ja už mám deláče s Monikou dohodnuté. No, aj ku kaderníkovi. Dobre, no, ahoj. No, pekne sa vyzujeme. Zazvoníme pani učiteľke. Servíčok, na, vysprkaj sa poriadne. Fúkaj, ešte fúkaj. Prosím ťa, rýchlo prídu deti alebo tak to je ono. Počkaj, dáme ešte také kvapky. Máme do nožteka. Tuto ešte odkašľací dubček. Dobrý deň, pani Nováková. Tak čo cez prázdninky, dobre? Dobre sme sa mali, dobre bolo cez prázdninky, ale už aj veľa nám bolo dlho však. Sme sa tešili. Nechýbala škôlka, však zdraví sme, no ako repa. No ahoj Románko, ahoj. Románko, utri si sopel takto a smrkaj, zadrž to. Dovidenia. No, tak, si silák. Nie. No, pani Nováková, dobrý deň, to som ja, bežná. Je mi ľúto, váš syn je úplne chorý. Aj sopel, no, aj nám kašľa. Ale nie. Soplík? Prídete si po neho, poprosím vás hneď. No a to som naozaj z toho šoknutá, on mi doma naozaj nesoplil. Nič, ani mrk. Čakáme vás, no. Čím skôr dáme ho do izolačky zatiaľ dákej, hej. Detské rotavírusy, to je za 5 minút na ňom, no. Dako iného máte Koreo. Prídeme. Vieš čo, ja sa ti idem zodrať v kuchyni, nechcú ti mi zjesť. Sviečkovú? Nie. Segeďák? Nič. Ani opovrhujú, fakt. Ja sa narobím a to nedám hociakú sviečkovú, vieš. Veď berem mäso domáco, vieš, veď 13 € za kilo. Rozumieš ma? Nie, ohrňam takto nos. No ale var z toho. Jeden vegán, druhá má celiakiu. Veď ja nič proti tomu, ale var z toho. Čo ja idem vyčarovať v tej kuchyni, hej? Pýtam sa. Že mama správ žemlie, že hamburgere do školy, hamburgere. Že by si zobralo teplú, fajnú, vieš, sviečkovú alebo čo nie. No tak, ale chvála Bohu, zachránili ma, však deti majú celiakiu ako ja. Tento schár, tieto jednohúbky, to hovorím, tieto buchtičky. Ukážem ti jednohúbky, aké robím. Deťom do školy, na túru ideme. My nebudeme kupovať tam drahé v bufetoch. Pekne urobím fajné buchty. Pozri. Som rada, že na nás myslia, rozumieš ma, tam Taliani, že takto aj pre slovenský trh, lebo ja som na tejto žemle zvyknutá. Jednohúbka, pozri. Pekne si narežeš, takto až ďadreme, pozor, nech sa neodďobeš. Aha, to máš na minútku. Pekne masla hodíš. Aha, šmárim tam, to starému robím, vieš. Aha, pekne si raťa. Tak tomu zobznem, aha, paradajku, zalepím. Reku, tu máš slovenský hamburger a do cesty pekne, nebudeme tam podporovať bufety. To je taká jednohúbka, pozri, aha, pekná fajná žemla. Jednohúbka. Milka, spravte mi kávu dnes do 10. Nie, ani vy nejdete domov. No aha, zás. Prosím, komplikovaná. No, pán Horný, nemáme doklady? Veď je dátum šibeničný. DPHčka, DPH. No, nestíhame. Sme po? Anciáša, no ukážte, toto čo je? Toto mám ja teraz študovať, tu na bločky. A minule ste si dali obhájiť. No, nech sa páči, že hajzlovú kefu, no to není náklad váš. Prosím, komplikovaná podvodné účtovníctvo, teda podvojné, prepáčte. Toto nie sú jeho doklady. A šmarím mu, ten má málo a hotovo, to nezistia, čo? Ďalší. Vám je veľa faktúra za účtovníctvo moje, hej? A za čo si myslíte, že ja som študovala 4 roky? A to chcete mi povedať, že 100 000 kilometrov ste spravili za mesiac, hej? Na cestiákov. Nie, toto vám ja nezúčtujem. To si hľadajte iné. Ja nemám čas, chápete? Čo si myslíte? Vidíte, koľko tu mám papierov neporobených? Nie, bohužiaľ, na dovolenku nejdem. Možno tak o 4 roky, keď tak pozerám do kalendára. Haló? Čestná. Jasne, všetko máte už na mailíku, no, nech sa páči. Áno, kľudne sa zaplatia, ale máte čas ešte mesiac. Áno, hej, my takto digitálne. A potom aj tie bločky, prosím vás, len cez QR kódik. No, a hotovo, vybavené. Ani, no ahoj, no čo, ideme popikajdovať vonku trošku, či čo? No vidíš, ty si ťava. No, tak ja... No tak keď nemáš zaúčtované, nemáš čas, ja to chápem, ale počúvajme, ja ti mám od Crossu tú digitálnu kanceláriu, ja na to nemôžem dopustiť. Ja ti mám o polovicu viac času. Janka, mne ti to normálne už nahodilo, no? Tá umelá inteligencia, ako to už je dobre vymyslené, ty. Ja veď, ale to ste nemuseli mi nosiť, veď to stačilo cez mobil. Veď ja mám digitálne, rozumiete? Veď to je ekologické. Budem tu ja mať 2000 čanonov za sebou. Mirka, už idú Bratislavčani, prídu, ja nemám nič navarenú, poď mi pomáhať do kuchyne. No tak si tam sedí, prídete tá Hana, pani prednostka, aj Ujo Igor, inžinier. A keby som im takúto špecialitku tu nagáhať, žienky zdieľajú kat gere s údeným lososom, belugovou lošošovicou, šošovicou, s limetkovou ryžou z tofu, prekladané srnčím chrbátom s parmezánom posypané. To znie tak dobre. A keby som to tak oslovenčila a dám pekne broskinku so syrom zapiec, pekne pol ryža, pol hranolky, pol zemiačikov. Počkaj, to mi nevychádza. Vieš, takú nech má kombináciu. Náha, už mi horí. Ale už ma neštví. Pomáhaj materi. Okamžite sa postav a choď pekne prestrieť stôl, daj svadobné, čo máme s otcom zo svadby, chytro. Je to prihorelo. Teta Hana volá. Hanka, no a že kde ste? Prosím. Prepáč, zabehlo mi. Hej, čiže za... No dobre, tak sa tešíme. Teta Hana je tu za chvíľu. Čo ideme robiť, Mira? Pozri
Pozrime, to nie je, že srdči chrmá, to je nejaká úsenica mi z toho vznikla. Čo? No tak daj to cez tú fúdoru. Normálne naber všetko plastiku, dám ti potom. No vidíš, tak to vieš aj zachrániť. Normálne ide na terasu, tiež niečo porobí. Bože, a čo, to tiež leží ako vždy. Už volajú z fúdory, už sú tu, vidíš, tak sa to stihlo. Dobrý. Ďakujeme krásne. Nie, to je vaše, ste nás zachránili. Ani sa nejdeme o tom baviť, to je pre vás. Zachránili nás. Stihli sme to, daj taniere. Chutí, no tak to som s Mírkou, no od rána sme robkali, no pre vás. Aj ocko, hej, zemiačiky robil všetko, čo človek neurobí pre takú vzácnu návštevu. Igor, ale čo pozeráš, čo? Aké tašky? Bože, ty si inžinier, ty všetko len skúmaš. Čo si? To sú len také tašky, Mírka mala včera partiu, reku, nebudeš mi tu smažiť večer, tak si objednali jedlo včera, hej to. Prosím ťa. Lenka, derete, keďže báďok, bendek, jo na pot. Musím vyhlasovať. Jo na pot, váženú zákazníku v obchodnom dome Teskábo. Chceli by sme vám dať do pozornosti už, že každý zákazník už derete klub Kartábo, ktorý od štvrtka po sobotábo nakúpi za viac ako 40 eur, získa automatiku zľava až 10% tábo z celého nákupu. Helenko, šebe zober krumple, bo za dobrú cenu, hej, tak za vágon zober, tak so. A budeš sádziť? A čo si Zlatí moji zákazníci Oldy Tesco Michalovce, šebe chceme vám dať do pozornosti, že každý jeden zákazník, čo má klub kartičku toto pevnú alebo na aplikácii a od štvrtka do soboty nakúpi za viac než za 40 eur, automaticky dostane zľavu 10% z celého nákupu. Táto má tu normálne vyrúci. Koľkatky si mohla dať spraviť, ona má riadne bomby, no. Idem dať ten oznám, no, však máme novú akciu. Ajojte, dobrý večer, vážení zákazníci, Oldy Tesco Zlaté piesky. Chceli by sme vám dať do pozornosti, že každý zákazník z Clubcard, ktorý od štvrtka do soboty nakúpi za viac ako 40 eur, získa automaticky zľavu 10% z celého nákupu. Ja som jej vypravila, veď však to nesekaj takto, no pozri, ak vypadám jak bezporad, jak tá fena od susedu, ne? Jako idem vyhlásiť. Vážení zákazníci, Tesco Malacky, chceli by sme vám dať do pozornosti, že každý zákazník z Clubcard porad dostane od štvrtka do soboty, ovšem, jak si nakúpi za 40 eur, zľavu 10% na celý nákup. Jak sa poví, išiel Macek do Malacek a neobyšiel Tesco. Ronko, to ako si naložil ten fúrik, halo? Kde odchádzaš? Ty hovedo, ako to mám ja sama žena zobrať? Pádu vidíte reálne z tohto? Viete čo, no tak podľa tých výsledkov, aké sú, no tak asi Hlas a SNS, no. Presvedčíte Hlas? Hlas? Jasné. Prosím, lebo som trošku hluchá, nepočujem. Stále nepočujem. No tak podľa toho, ako to vyzerá, tak asi Hlas a SNS, nie? Prosím? Potom, čo sme 12 rokov spolu zbojničili? Jasné. 1, 2, 3 dózy sú, Romanko. Kde je štvrtá? A ešte aj dvakrát veko chýba. Zasa na internáte porozdávané kamarátom, však? Veď to mám drahé dozy, čo kamarátka diluje zvedla. Vieš, čo to stojí? Ak nedoniesieš dozy, strava nebude zabalená. Koľko, Romanko? No určite. Neexist. Ja som na predčasnom dôchodku, nebudeš dôchodkyňu zdierať. Tak si treba nájsť brigádu. Nie. 20 eur a dosť. Jankine sú deti tiež študujúce, majú po 3-4 brigády. Tak sa neuč, nie je to jedno. Kto mňa aké školy platil? Ďalšia vec takto pred odchodom. Ak donesieš kamión veci, ja ti to neoperiem. To, čo som tu mala 2 dní, ten brajgel, mole, všetko. Nehnevaj sa na mňa, mladý chlap, aby takto mal. Ja v tvojom veku som musela ísť na potok prať, s jadrovým mydlom kudliť v rukách, aby bolo. Čo som ja tu verejná práčovňa? Dáka, či čo? Otcovi tvojmu per, sestre, bože, veď nemám ruky zodraté, mám karpálne tunely potiaľ do zapálenie. Vieš čo, ozaj som už sklamaná z teba, Roman. Hanka Jankina, čo? Ona príde každý týždeň napomáha materi doma, idem ti na čo pomôcť, ty nič. Ty prídeš raz za mesiac nažrať, navariť, aby som však navarila peniaze, vyciciaš na odídeš. Mňa toto nebaví, Roman, mne no doplaču s teba. Veľký chlap a takto materi robí. Počkaj, idem ti ešte niečo zobrať. No, teta Gitka doniesla takúto parádnu čokoládu, si zoberieš. A vieš čo im si jednu dať? Lebo mám nervy nad ráz, vy sa podsmúľam, vy sa ukludním s teba, Roman. Ty, Romanko, hej, dám ti ešte 10 eur. Táto študentská pečať miešná, to ti je tá istá chuť. I hrozienka sú tam, i žele. Jara, šíri, takto podsmúľať, vieš, na nervy. No, už sa tam držkaj, no. Zober si na, trošku som ti. Daj si dole na spodok, nech sa neroztopí.